Miško, už ti niekto povedal, že sa ty ponášaš trošku na Igora Matoviča? Uf, daj pokoj. Mám odstúpiť. Takže Michal má školu podávania demisí. A teraz podáva Michal. Vážne, sú tam nejaké črty také, vážne, niečo tam je. Myši, ty už asi moc správy povedal. A súvisí to nejako s povolaním? S jeho sakom. Veľmi nie.